Štíty vysoké, rieky divoké, tu svoj domov lesy má. Vždy si poradí, nikdy nezradí, lesitá je jediná. Nocou ránom zasneženou pláňou beží zas a zás. Vždy včas, tu ťa chráni a vždy slabší bráni. RTVS uvádza animovaný seriál Lesy – nové dobrodružstvá. Zlatá horúčka. Pozri sa, tento raz hodím úplne najďalej. Juhú! Tak bež, Lesy! Hej! Hurá! Výborne! Daj mi to, Lesy. Ešte nechoď. Tak dobre. Teraz ty. Prihraj. No tak. Mám ho! Mám ho! Mám ho! Hurá! Ahoj! Ahoj. Nie ste smední? Jasné. Áno! Tak čo, deti? Aká je voda? Mokrá. Tak prosím. Super, ďakujeme. Harvey, chceš pomarančový? Áno, ďakujem. Mami, Zoe mi rozprávala o Bobrej rieke. Vraj sa tam hore dá fantasticky zaplávať. V Bobrej rieke? To som nevedela. Je to nad Hasickou cestou. Dosť ďaleko, ale je tam krásne. Môžeme tam s Harveym zájsť? Áno, môžeme? Dobre, ale buďte opatrní. Lesy? Ahoj, Biff. Ideš dnu? Ja? Jasné, že idem dnu. Hneď teraz tam nabehnem. Práve som sa tam chystal. Kam by som mal ísť? No, do vody. Myslela som, že nevieš plávať. Ty žartuješ? Som vynikajúci plavec. Ako každý mopslík. Vo vode sa cítim ako rybička. Lesy! Poďme. Už musím ísť. Až sa vrátim, môžeme si zaplávať. Vážne? Pôjdeme si zaplávať. Odkedy vieš plávať? Neviem. Ale jej si povedal, že vieš. No áno. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Haló? Haló, žiješ? Potrebuje plavecký rýchlokurs. Nádhera. Tu som ešte nikdy nebol. Len počkaj, to najkrajšie nás ešte len čaká. Páni. Ja viem. Krása však. Poď, tam budú bobry. Neschovávajú sa pod vodopádom? Možno. Pozri sa! Úžasné. Preto sa to volá Bobria rieka. Nerušíme ich? Nie, len nesmieme byť príliš hluční. Hej, čo sa to deje?
Nie, poďme sa schovať. Čo to bolo? Ja neviem. A pozri sa na tú vodu. To je zvláštne. Je to strašné. Tam hore sa musí niečo diať. Poďme. Cez rieky a údolia prejdem celú zem, áno, celú zem. Nakoniec dôjdem sem, di-di-di-di-da. Veľa zlata chcem nájsť, veľa zlata. Ó, tak a teraz to tam nalož. To je vážne geniálne. Ja viem, v tejto oblasti už roky nikto nepracoval. Pretože toto je národný park. Rieka je špinavá. To sú výbušniny. Čo to robia? Hľadajú zlato. Ale na čo im je dynamit? Chcú sa dostať na miesta, kde nikto nebol. Pozor, bude ohňostroj! Tak poďme na to. Začni nakladať. Ten dynamit zatiaľ radšej niekam odložím. Aha, aha. Našiel som zlato! Ukáž mi ho, ukáž mi ho. Budú z nás boháči? Niečo našli. Tu nemajú čo robiť. Toto je v Národnom parku zakázané. Poďme za tvojim ockom. Dobre, ale najprv sa postaráme o to, aby už nič neodpálili. Chceš im ukradnúť dynamit? Zabudni. Kým je v škatuli, nemôže sa nič stať. Tým si nie som istý. Jasné. Tak si zbabelec. Nie som zbabelec. To teda si. Určite tu nájdeme veľa zlata. Tá drina sa nám vyplatí, to ti hovorím. Jednoducho to cítim v kostiach. Dobre, pretože som si cestou všimol, že sme v Národnom parku. No a čo? Toto tu robiť nesmieme. Veď sa obzri. Nie je tu nikto, kto by nám v tom zabránil. Než začneme, musím vám povedať, že skočiť do vody, ak nevieme plávať, môže byť nebezpečné. Našťastie, ja som na plávanie odborník. Psi predsa vedia plávať. Vedia plávať psíka. Ak chce byť plávať poriadne, najprv mu dopred vediem. Sleduj a uč sa. Je to ťažké? Ako pre koho? Pre mňa určite. No, teraz to najlepšie. Vieš čo? A ja viem plávať. Ukážeš mi to? Jasné. Pripraviť sa. A teraz plávam znak. Na čo ešte čakáš, Bill? Priniesem ďalší dynamit. No dobre, veď už idem. Pozor, Zoe!
Prečo musím vždy to najťažšie vždy robiť ja? To nie je fér. Nesťažuj sa, pohni si. Pohni si. Už mi s tým lezie na nervy. Au! Hej, toto mi nerob. A čo také? Hodil si po mne tanier. Tanier? Si blázon, vieš o tom? Vezmi konečne ten dynamit a prinies ho sem. Ale kam zmizol? To bolo skvelé. Myslela som si, že ma chytia. Mne neďakuj, to bola Lesy. Si úžasná. Vieš o tom? Teraz už poď. Nie. Kým sa dostaneme k otcovi, tí dvaja môžu ujsť. S tým dynamitom sme mali šťastie, ale teraz by sme už mali ísť. Dobre, len čo im vezmem kľúče od auta. Niekedy je príšerná. No, dobre. Poďme. Čo to tam? Tak. No, Správne, Je mi jedno, čo povedala. Musíš nájsť jej otca. Choď! Mám ťa. Neskáč, len neskáč. Dobrý psíček, dobrý psík. Joe! To nič, Lesy. Zvládneme to. Priveď Zoinho ocka. Bill, vieš, čo práve povedala? Že narúšame citlivý či čo? No, ale nevrav. zabíjate ryby. A takmer ste Bobrom zničili hrádzu. Myslíš, že ma to trápi? Ale keď o tom hovoríš, možno by sme sa mohli presunúť nižšie, pod vodopád. Nie! Prestaňte, to sa nesmie. Nie, nerobte to! Nie! To nie! Zbláznili ste sa! Prestaňte! Donúď ma! Zamkni ich v karavane! Dajte mi pokoj, puste ma! Nechaj to. To je hrozné. Kde je Lesy? Beží za tvojim otcom. Dá sa tu niečo použiť, aby sme sa dostali von? Majú tu ortuť. Čo je to? To rozhodne nesmú použiť. Čo je to? Ortuť. Používajú ju pri ťažbe. Je veľmi toxická. Ak sa dostane do vody, tak otrávi celú rieku. Musíme niečo vymyslieť. Mám nápad. To potrvá hodiny. Asi hej.
Super! Dobre, skoč. Skočiť? A takto sa mám naučiť plávať? Áno, lebo inak sa utopíš. Neboj sa, tým vedia plávať. Myslím. Lassie! Oh, Leslie. Nastup. Bobria rieka? Ale je studená. Zvládol si to? Čože? Plával si. Aha, takže už viem plávať. A viete čo? Čo? Túto vec už nikdy v živote nezopakujem. Hádžeš ako baba. Ty si génius. Som. Videl si? Takto má hádzať poriadny chlap. No dobre, mali by sme sa pustiť do práce. Bež! Hej! Vráťte sa! Ocko! Lesy! Oci! Som šťastná, že ste tu. Tak poďte, nasadať. Vďaka, oci. Vidíš, Lesy, sme v poriadku. Ste celí? Áno, ale nejakí hľadači zlata hádžu do vody dynamit. Tu v parku? Áno, to sú oni. Poď, musíme zmiznúť. To teda nie. A čo naše veci? Nechaj ich tak, poď! Lesy! Hej, vy! Stáť! To nie je. A máme vás. Pozor, tá fľaša je plná ortuti. Čože? Oci!
Nie! Stoj! Lesy, nie! Lesy, to nie! Hurá! Už ani krok. Páni, to je úžasný pes. To je Lesy. Zlato nemám, ale dúfam, že tieto náramky vám to vynahradia. Ahoj. Trocha som sa zdržala. Chceli sme si ísť zaplávať. Čo zajtra? Fajn, tak zajtra. Aspoň stihneš trénovať. Alebo pôjdeme niekam inam? Skvelý nápad. Dobre. Majte sa. Akože inám? Neuveriteľné. Celý tréning bol zbytočný, veď už plávaš ako rybička. Zbytočný nebol. Cítim sa, ako by som sa topil v šťastí. Ahojte. Pripravujeme zbed večeru. Aká je Bobria rieka? Výborná. Plávali ste? Čomu sa smejete? To je asi jediná vec, ktorú sme tam dnes nerobili. Nie, ale aspoň Lesy si zaplávala. Presne tak. A zachránila rieku. Lesy zachránila rieku? A všetky ryby v nej. Však Lesy. Tak fajn. Mali ste začať od začiatku. Dobre, Lesy. Poviem im to. Na slovenskom znení spolupracovali Miroslava Belancová, Marek Suchitra, Judita Bilá, Tuli Vojtek, Peter Sklár, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Michal Domonkoš. Vyrobila RTVS 2016.